otázku. Jakub, dobré ráno. Prvom rade gratulácia k víťazstvu. A chcem sa spýtať teda, ako ste vy vnímali ten zápas, ktorý bol určite veľmi ťažký, ale predsa len ako ste ho vy na vlastnej koži prežili a aké to potom boli pocity, keď Slovensko vlastne prvýkrát v histórii na veľkom turnaji vyhralo svoj vstupný zápas. Dobré ráno všetkým. Tak ten zápas sme vedeli, že určite nebude jednoduchý. Chceli sme hrať tak, ako sme prakticky hrali celý zápas a sme strašne šťastní za to, že sa nám to koniec koncov aj podarilo. Určite veľmi náročný zápas proti veľmi kvalitnému súperovi. Museli sme poctivo brániť, byť kompaktní a vlastne tá defenzíva si myslím, že bola rozhodujúca, že sme nedovolili Poliakom sa dostávať hlavne teda v prvom polčase do nejakých väčších príležitostí a verili sme tomu, že my nejaký gól strelíme a to sa aj podarilo, takže sme za to strašne šťastní a obzvlášť, keďže je to môj tretí reprezentačný zápas a hneď takýto zápas a takéto víťazstvo, takže vážime si to a ešte ale musíme uhrať nejaké body, ak chceme postúpiť, takže máme pred sebou ešte veľa práce a zvíťazili sme. Tak to vylúčenie v podstate, on sa vyfaloval na tebe, ten Krychoviak, dá sa povedať. Dá sa to tak povedať. A ono to je vždy ťažké, dá sa povedať, lebo bola pol hodina do konca, cirka, áno, zhruba. Je 1-1 a každý čaká, že to mužstvo, ktoré hrá presilovku, teda má tú výhodu o jedného hráča, že ten gól dá. Nám sa to podarilo relatívne skoro, myslím, že po 7 minútach, ale potom predsa len tí Poliaci už hrali vabank a už bolo cítiť asi, že aj dochádzali sily, ako si videl potom ten záver zápasu, kde sa napriek tomu, že boli 10, predsa len už museli natlačiť dopredu a aj to spravili. Jednoznačne, tak oni už, dá sa povedať, nemali čo stratiť v tom závere zápasu. Nám pomohol gól na 2-1, potom sme sa trošku ukludnili, myslím, že nejakých 5, 10, možno 15 minút po tom strelenom gole sme celkom dobre kontrolovali hru, boli sme aj celkom silní na lopte a snažili sme sa kombinovať, nepúšťať Poliakov do ničoho, potom ku koncu zápasu to tak býva, my sme sa snažili ubraniť dobrý výsledok pre nás, Poliaci sa snažili dať gól, majú obrovskú kvalitu, takže aj v desiatich nás dokázali zatlačiť, ale hovorím, veľmi dobrá práca od všetkých a vážime toto víťazstvo. Asi budeš súhlasiť s tým, že Lewandowski na tento zápas bude veľmi nerad spomínať, pretože moc si nezahral, je tak? Tak keď sa pozrieme na tie zostavy, nastúpil asi jeden z najlepších útočníkov na svete proti jednému z najlepších obrancov na svete, takže v tomto prípade to skončilo v prospech nášho obrancu. Nech sa páči ďalšie otázky. Jakub, ešte by ma zaujímalo, ako si videl tie dva súboje s Krychoviakom. Poliaci možno mohli trošku namietať, vrflať, že to boli prísne žlté karty, tak ako si to teda ty videl? Ja si myslím, že tá prvá žltá karta, tam tuším Hubko dostal žltú kartu tesne predtým, takže ja som cítil, že položil na mňa ruku a úprimne som si tú loptu trošku predkopol a vedel som, že už ju mať nebudem. Ako náhle som cítil kontakt, tak som padal k zemi. A myslím si, že práve preto, že Hubkovi dal tesne pred tou situáciou žltú kartu, tak to nejakým spôsobom rozhodca kompenzoval a tá druhá žltá karta, tam si myslím, že ma dohral po dohratí lopty, takže tam asi nebolo o čom. Myslím, že aj predtým tam už mal pár takých tvrdších zákrokov a sme šťastní, že nám to prakticky pomohlo, to vylúčenie poľského hráča. Ešte mi prosím ťa povedz, ako si užíval teda tú premiéru na európskom šampionáte, čo hovoríš na atmosféru? Ak by som povedal, že som nebol trošku nervózny pred zápasom, tak by som klamal. Samozrejme, som ešte nováčik v tomto týme a bolo to pre mňa niečo neuveriteľné. Snažil som sa ten zápas si užiť čo najviac. Samozrejme, po tom začiatku, po tom prvom hvizde rozhodcu, ten stres a tá nervozita opadne. A hovorím, trošku mám mrzia asi 2-3 straty v strede ihriska, ktoré som mal, ale celkovo som spokojný a strašne rád a strašne hrdý, že som mohol v takomto zápase nastúpiť a hlavne s víťazným koncom.